zdravíčko, volám sa Samuel Vilkovský a som šéf-redaktor časopisu Fotbalné tradične. 7.1. vyšlo jeho nové číslo, takže to určite stojí za vyskúšanie. Navyše, celý časopis je úplne zdarma. Práve môžeš vidieť, ako približne vyzerá. Môžeš si ho stiahnuť do tabletu, mobilu alebo do počítača a čítať prakticky kdekoľvek. V dnešnom videu sa však zameriame na najdiskutovanejšiu tému súčasnosti. Ako už iste viete, vo futbalovom svete sa udiela nevydaná výmena hráčov, medzi londýnským Arsenalom a Manchesterom United. Svoje pôsobiska si vymenili Alexis Sanchez a Henrik Mchitarian. Kým možné alternatívy využitia Alexisa v Manchestri vám ukázal Lukáš Práža, ja som sa zameral vyhľadne na Mchitariana a spôsoby, ako ho môže Arsenal využiť. Ak už sa bavíme o Lukášovi, prečítaj si aj ukážku z jeho knihy o Múriňovi, ktorá je absolútne zdarma. Chytarian prichádzal do Manchester United v sezóne 2016-2017 po úspešnom účinkovaní v Borussii Dortmund. Očakávania fanúšikov Červených Diablov boli obrovské. A to aj vzhľadom na fakt, že týmu dlhodobo chýbal pravý krídelník. Ak by sme si porovnali Mchiterianomu poslednú sezonu v Borussii Dortmund s Matovou v United, rozdiel je na všetkých frontoch markantný. Nie je divu, že si od Mikyho všetci tak veľa sľubovali. Ako sa však nakoniec ukázalo, Chytarian sa na tejto pozícii v anglickej Premier League presagiť nedokázal. Oveľa lepšie výkony predvádzal na desiatke, to však neplatilo v úvode sezóny kedy bol Mchitarian prakticky nulový a vysedával na tribúne. Ako také výkony začal predvázať až v druhej polovici sezóny. No ak mi niekoho Miky pripomínal, bolo to bývalého krydelníka United na Niho. Aj on striedal prvky geniality s prvkami priemerného futbalistu. Avšak aj vďaka týmto nestabilným výkonom zohral Miky kľúčovú úlohu najmä pri zisku Európskej ligy, kde mu súperi možno relatívne slabšie vyhovovali. O tom svedčia aj tieto výborné štatistiky. V druhej sezóne boli očakávania logicky vyššie. Miky začal famózne a v úvodných zápasoch bol najlepším hráčom mužstva. Nastal však obrovský herný pokles a právom začali dostávať čancu iní futbalisti. A zda najlepšie sa je chytil Lingard a z postu desiatky bol Miky rázom vytlačený. Rovnako na pravej strane sa solidnými výkonmi začal presadzovať Mata a na Mikyho skrátka nezostalo miesto. Nutno dodať, že právom. Medzi hlavné nedostatkým Chyteriana môžeme zaradiť chýbajúcu silu v súbojoch 1 vs. 1. S tým spojené aj jeho prílišné, na zime to sebavedomie, kedy sa púšťal do obrovskej presily proti hráčov a loptu prakticky stále strácal. Samozrejme, ak loptu dostane a má pred sebou priestor, dokáže súpera elegantne obísť, no pri statické hre, kedy Manchester často vúšil do súpera, sa skrátka necítil dobre. Potrebuje rýchlejší, priamočerejší herný štýl, ktorý však pri veľkom počte braniacich hráčov súpera často neprichádzal. Aj v defenzívnej práci na pozícii desiatky za takým Lingardom výrazne stráca čo je u Múriňa častokrát rozhodujúce. Posledným bodom bude nevyrovnanosť výkonov. Miky dokáže byť hviezdou, no taktiež poriadným prepadákom. Čo stratí Arsenal? V prvom rage svojho najlepšieho hráča. Alexis odchádza do United v najlepšom veku. V minulej sezóne zaznamenal gól a asistenciu prakticky v každom zápase. A to nie je všetko. Pre svojich spoluhráčov pripravil v priemere na 90 minút viac ako dve šance. A čo získa Arsenal? Určite menej, ako stratí. Miki nie je v Premier League tak produktívny, o čom svedčia aj tieto štatistiky z minulej sezóny. Pozitívom ostáva aspoň fakt, že Miky vytvorí približne rovnaký počet šanci na 90 minút. Naskýta sa otázka. Sedí miky mu Premier League? Diplomaticky? Určite nie tak, ako Bundesliga. Kvalitu Mikiho určite nespochybňujem. Častokrát dokázal, že je to výborný hráč. No v Premier League ma určite neočaril tak, ako som čakal. Trúfam si povedať, že Sancheza dokáže nahrať len z časti. Bude to však záležať od toho, ako ho bude Wenger využívať. Z môjho pohľadu by Mikimu segelo rozostavenie 4-2-3-1. V bráne by nastupoval neohrozený Petr Čech. Obrana by bola v zložení Kolasinač, Koštielny, Mustafi a Bellerín. Pred nimi by operovala dvojica, defenzívnejší Džaka s ofenzívnejším Wilshírom. Zálohu s útokom by prepojovala trojica, Ivoby, Miki a Ezil. V útoku by ostal osamotený Lakazet. Ezil by hrával sprava a to z dôvodu, že je ľavák. Tlačil by sa do stredu a mohol by dokonale zásobovať Lacazeta po prípade stredajúceho Žirúda. Komu sa na ľavej strane nepáči Ivoby, môžeme tam uvažovať aj Velbeka. Tak či onak, krydla sú v arznale veľkou slabinou. A prakticky, ani jeden hráč nie je typom, ktorý svojimi prienikmi dokáže dvíhať fanúšikov zo sedadiel. Ďalšou možnosťou je formácia 4-3-2-1. Ezilovi s Mikim by bola dopriana voľnosť v pohybe. Mohli by sa pohybovať v krídelných priestoroch, kde by boli podporovaní krajnými bekmi, po prípade viac v centrálnejších priestoroch. Chrbát by im kríla trojica – Ramsey, Jacka a Wilshir. Ďalšou variantou je formácia, s ktorou Wenger pravidelne nastupoval. Štandardná dvojica stopérov Mustafi Koštelny by bola doplnená o Monreála. Wingbekov by zastávali klasický kolašiňac s Bellerínom. Podobne ako v predošlom rozostavení je Mikimu s Ezilom dopriata voľnosť v pohybe tak tiež som vytvoril dve formácie, v ktorých z nejakého dôvodu absentuje Ezil. V tej prvej by využíval Wenger dvojicu krídelníkov Ivo by Velbek, ktorí by držali šírku ihriska a Miky by plnil rolu klasickej desiatky. Môj ďalší variant bez Ezila je rozostavenie 3-4-1-2, ktoré v tejto sezóne využívala aj Mourinho. Miky by plnil úlohu spojky medzi zálohou a dvojicou útočníkov a Lacazette. Posledné rozostavenie ukazuje, ako by to mohlo vyzerať v prípade nepriaznivého výsledku? V útoku sa nám opäť ocitol aj Žirút, ktorý by sa v posledných minútach mohol hodiť a využiť skvelý center od Ezila. Môžeme teda zhodnotiť, že Arsenal dokázal z tohto prestupu vyťažiť okamžitú náhradu, ktorá však nedosahuje kvalit Sancheza, no dopadnú to mohlo oveľa horšie. Každopádne, táto výmena hráča za hráča nerieši problém Arsenalu. Dlhodobý problém v strede zálohy ostal neriešený. Mužstvu chýba kvalitný stredný záložník, a bez neho to skrátka fungovať určite nebude. Ďalším problémom je to, že Mesut Ezil stále nepredlžil zmluvu a je otázne, či ju vôbec predlží. Rovnako post krídelníkov je na biednej úrovni. Velbek a Iwobi skrátka nemôžu viesť klub k vytúženým titulom. Otvorená ostáva taktiež otázka vedenia a ich ochotou investovať. A taktiež otázka ohľadom budúcnosti Wengera a jeho schopnostiach. To je však na dlhšiu debatu. Pevne verím, že sa vám moje video páčilo. Do komentárov mi napíšte, čo si myslíte vy ohľadom výmeny Sanchez-Mchitarian a taktiež, ako by ste využili armenského záložníka?